Pôvodný štiepaný šindel je vlastne radiálne štiepaná doštička z ihličnatého alebo osikového dreva. Dlhá je podľa regiónu od tých 50 až do 70 cm. Široká je podľa toho, ako sa podarilo naštiepať kmeň, že tie najúžšie mali nejakých 7-8 cm, s ktorými sa väčšinou nárožia prekrývali s tými najúžšími. A široké mohli byť až do 20-25 cm, širšie už sa nerobili, tam už potom vyskakovali problémy s rozoschýnaním. A po naštiepaní boli ďalej upravované do podoby úzkeho dlhého trojuholníka prierezu, ktorý mal na jednej strane ten brit, ten hrot, ktorý sa nazýval nos, a na širšej strane bol vystrúhaný žliabok, ktorý sa nazýva pach alebo paha. Ten nos bol spravený tak, aby sa ten ďalší šindel nezapieral od žliabku nosom, ale bokmi, aby sa zatisol do ňoho zatiaľ. To spojenie tých nosov a pahov vlastne samo o sebe zabezpečovalo vodotesnosť. Výroba šindla začína prípravou klátov, že vlastne vyberali sa zo zoťatého kmeňa stromu, z tej spodnej polovice kmeňa, kde teda nebolo veľa nejakých hrč po konároch alebo tých vretien konárových. Každé poleno sa najprv preštiepilo na polovicu, na to sa používali teda väčšinou kálacie kliny, nejaká kálačka. A z tej polovice sa potom odštiepovali buď štvrtky, alebo rovno kusy, z ktorého vyšli približne 4 šindle. A tieto kusy sa potom už štiepali na jednotlivé šindle, ale takým spôsobom, že nie od kraja po jednom šindli odtínať, lebo od hrubého kusu, keď sa odštiepuje tenší, tak odštiepuje sa to do stratená, že tam to nejde pekne rovno. Tak vždy ten kus sa preštiepoval na polovicu, prípadne ešte na polovicu, aby sa vždy štiepal stredom a rozdielil sa na dve identické časti. Tak toto je prvá činnosť, je vlastne štiepanie šindla. Potom nasledovalo hrubé osekanie sekerov, to ešte väčšinou priamo hneď po naštiepaní ten šindliar, ten stržen dreva, ktorý je rôzne potrhaný, pokrútený väčšinou, ten sa odštiepil preč, prípadne nejaká kôra alebo belové drevo aj z tej druhej strany sa odseklo. Keď sú šindle teda nahrubo osekané, zarovnané, tak nasleduje strúhanie oberučným nožom. Robí sa to v takomto oberučnom stolci. Nevyrábali sa na ňom zďaleka len šindle, vlastne akýkoľvek poryska alebo akékoľvek náradia výrobky, ktoré sa opracovali oberučným nožom, sa vyrábali na tomto stolci. A je to vlastne doska, na ktorej ten výrobca sedí obkročmo. A je tam pohyblivá čelusť zo samorastu, ktorá sa vlastne pákou pritláčanou nohou ovláda, pohybuje, uchopuje ten obrábaný kus dreva. Jediný rozdiel oproti takému bežnému stolcu pri šindliarskom je ten, že tú spodnú pevnú čelusť má užšiu, aby sa dal šindel aj z boku obstruhovať. Nikdy to drevo nie je úplne rovne rastlé, že vždycky je trošku do skrutkovice, tak treba dorovnať, aby nos a pach aby boli rovnobežne, aby neboli dovrtulé šindle. V podstate tým hrubá práca na šindli bola hotová a posledná činnosť bolo páhovanie, vlastne vyrábanie tých žliabkov, a to sa robilo v ďalšom stolci, ktorému sa teda hovoril pahovací stolec, a bola to buď tiež dlhá doska na 4 nohách, v ktorej boli zabité 4 kolíky, kam sa vyslovene len na silu natlklo 4-5 šindlov, ktoré sa naraz pahovali. Prípadne keď sa šindle vyrábali v lese, lebo improvizovanie sa robili aj priamo na mieste, kde sa zoťal strom, tak tam sa to jednoducho robilo, že sa jeden strom spílil vo väčšej výške a ten peň sa potom naštiepil a do ňoho sa vbíjali šindle. Že to bolo taká improvizovaná výroba. A používal sa na to tzv. Pahovací nôž, čo je taký špecifický, asi jediný špecifický nástroj pre výrobu šindla. A je to také vlastne ako keby krompáčik so zahnutými koncami na drevenej ručke, ktorým sa vlastne jednou aj druhou stranou postupne ten žliabok
prehlbuje a rozširuje. Krovy pod šindlovú strechu mali sklon väčšinou okolo 45 stupňov, alebo mierne viac, že menej ako 45 stupňov už nie je veľmi vhodný sklon, už tá voda steká pomaly. A veľmi dôležité pri šindlovej krytine je samotné latovanie, ktorého jednak rozostup musí byť prispôsobený dĺžke šindla, tak pri tom 50 cm šindli by nemal byť väčší rozostup ako nejakých 35 cm, aby tých 15 cm presah bol zabezpečený. A samotné laty bývali dosť masívne. Tradične bývali kresané zo žrďoviny. V niektorých regiónoch aj dokonca úplne z gulatiny boli robené, že len zasekávané do krokiev, zadlabávané. A je to kvôli tomu, že šindle sa pribíjajú klincami, takže nesmú ich klince prerážať, štiepať a pri opakovanej výmene šindla, keď sa klince vyťahujú, znovu ďalšie pribíjajú, je potrebná určitá hmota tam, že snažíme sa aj pri súčasných nejakých opravách striech vyhnúť sa nejakým píleným latám, ktoré sa vyrábajú pod tvrdé krytiny a fakt dať si robotu, že nakresať tie žrdie, že je to vlastne súčasť krovu, dá sa povedať. Klince na šindlovú krytinu sa používali historicky kované klince, železné, ktoré vyrábali kováči takým veľmi jednoduchým spôsobom, že vlastne nejakým tupým sekáčom presekávali drôt, čím sa vlastne vytvorili také ploché ostré konce, ktorý tvoril súčasne hlavičku aj ostrie, lebo tých klincov bolo potrebné obrovské množstvo, že vlastne v dávnejších storočiach bola pri šindlovej krytine najväčšia položka nie samotný šindel, ale klince. Taký mýtus panuje o tých artikulárnych kostoloch evanjelických, na ktorých nesmel byť použitý klinec, že aj šindle boli kolíkované. To by nefungovalo. To by pri rozoschýnaní odletovalo. Takže aj tam boli tie šindle klincované vždy. No a v 20. storočí s priemyselnou výrobou klincov sa prešlo už tiež na priemyselne vyrábané drôtové klince. A pri nich je ale nutné tiež vytvoriť nejakú plôžku na konci, že väčšinou sa to robí jedným, dvoma údermi kladivom sa zatupí špička, lebo ostrý hrot by hrozilo, že ten šindel rozštiepi. Že keď je tam tupá plôžka, tak ona vlastne nerozťahuje, ale strihá drevené vlákna, takže ten tlak na rozťahovanie je tam o mnoho menší potom. Krytina šindlová sa začína pribíjať vždy od spodného radu. A vždy je dobre vybrať si také miesto, lebo vlastne šindlom sa zakrýva strecha dookola, ako keby obchádzam celý objekt do kruhu dookola, tak aby tam, kde skončím, aby bol dobrý prístup na tú strechu, aby sa nestalo, že na nejakom neprístupnom, kde je to vysoko alebo medzi budovami, aby som neskončil tam. V podstate to obchádzanie dookola má význam preto, že vlastne aj nárožia, hlavne na valbových strechách, tak sa obchádzajú tzv. Okrutkami, že tam sa z konicky zosekaných šindlov také oblúkovité prechody vytvárajú. Takže tá krytina vlastne fakt aj reálne obchádza tú budovu dookola. Zistili sme, že aj strecha, ktorá je sedlová so štítmi, že tam vlastne naozaj tie okrútky nie sú, že vlastne nič neobchádza, že aj tak je dobré ten princíp dodržať. Čokoľvek sa v minulosti nejakým spôsobom robilo, že bolo to fakt stáročiami overené, tak na tom už nevylepšíme nič. Že každé vylepšenie sa nám vypomstí. Spodný rad, ten takzvaný odkvapový, jediný nejak do roviny pribíjame, čiže natiahneme si šnúru v mieste, kde má byť odkvap strechy a spodný rad pribíjame podľa tejto šnúry. Spodný rad sa spravidla robil na šindlových strechách dvojitý, buď tak, že celý v plnej dĺžke boli 2 rady šindlov nabité na odkvap, alebo v minulosti zriedkavejší spôsob bol, že sa odkvap strechy podložil polovičnými šindlami. Že dneska väčšinou aj z úsporných dôvodov tento spôsob používame. Ďalšie rady už nad tým odkvapovým, tie už nerobíme podľa šnúry, pribíjame ich od oka, vlastne podľa rozostupu lát. To, čo robí šindlovú strechu peknou, sú práve také tie mäkké nerovné línie. Nikdy sa nesnažím nejak zámerne tam robiť nejaké vlny, ale oni tam samé výjdu také veľmi mierne nerovnosti a to práve tej streche dáva to čaro, tú krásu, že
také nejaké profesionálne firmy, ktoré robia šindlové strechy, tak častokrát nie že podľa šnúry, ale pribijú si latku na ten hotový rad a prirážajú k tej latke šindle, ale vo výsledku potom tá krytina z diaľky vlastne stratí to čaro prírodnej krytiny, že keď sa tá strecha ešte natrie nejakým náterom, na prvý pohľad neviem posúdiť, že či je to skutočný šindel alebo plastový. Samotná práca šindliara vyzerá tak, že sedí na latovaní, kde ešte nie je pribitá krytina. Vedľa seba má jeden, ale najlepšie aj 2 až 3 rady, kde pribíja krytinu. A z druhej strany vedľa seba má veľmi jednoduchý nosič na šindle. Je to vlastne taký rovnoramenný trojuholník zbitý z dosa, ktorý má jeden kolíček do spodu, ktorým sa zavesí na latovanie, a z tých spodných, od tej spodnej strany sú nabité 2 kolíčky dohora, kde sa uloží 15-20 šindlov sa zmestí a z nich si berie. Už pri bitej krytine prikladá vlastne do pahu nosmi, vkladá ďalšie šindle. Treba ho vždycky, každý šindel jeden poriadne priklepnúť, aby vlastne nebol voľne, aby tam pevne sa zarazil do tej drážky, do žliabku, a pribíja sa klincami dopredu zatupenými. Klince nikdy nedorážať na doraz, že hlavička by mala ostať niekoľko milimetrov trčať, drevo saje vlhkosť, zapúča a ten klinec potom, keď je zabitý až na doraz, tak ho vyťahuje. Že treba tam nehať dilatáciu. Naozaj videl som šindle, ktoré boli až niekoľko centimetrov vytiahnuté von, čo znamenalo, že zrejme v tej podkladovej late už vôbec neboli. Prakticky nikdy sa každý šindel nepribíja 2 klincami na hornú, na dolnú radu. To je zbytočne obrovská spotreba klinca a okrem toho pri akýchkoľvek ďalších opravách je komplikované niečo odkryť. Takže spôsoby, akými sa tie klince striedajú, sú rôzne. Že trebárs veľmi častý medzi šindliarmi je spôsob, ktorý podľa mňa pochádza zo severného Slovenska, že na spodnú latu sa pribíjal každý jeden šindel a na tú hornú každý 5. približne. Že tento spôsob je rozšírený, ale hlavne pri práci so štiepaným šindlom má tú nevýhodu, že pri akejkoľvek nerovnosti jedného šindla po tých 5 šindloch už ten vrch mám dosť vysoko nad latou. A pri priťahovaní ho klincom sa môže stať, že niektorý ten šindel pukne. Tak ja osobne veľmi preferujem systém, ktorý je práve z našej oblasti, z Podpolania, zaznamenaný, a vlastne ešte aj v Ponikách mi to šindliari tak vysvetľovali, tí starí, že vlastne prvý šindel na začiatku laty si teda pribijem 2 klincami a potom idem na striedačku hore-dole vždy. Tým, že tá vrchná lata sa prekrie ďalším šindlom, tak každý druhý šindel dokonca ani nemá ten klinec vystavený dažďu, že je iba pod tou hornou latou. Že toto je systém, ktorý je veľmi rýchly, efektívny a ako nemám dôvod ho meniť, lebo som s ním spokojný. A veľmi dobre ešte sledovať, hlavne pri rôznych šírkach šindlov, tak sledovať, aby sa nestávalo často, že sa v 2 radoch nad sebou pribijú šindle tým pahom tesne nad sebou. Že tam potom tým žliabkom môže stekať toľko vody, že aj pri dobrom pribití na nejakej úplne minimálnej nerovnosti môže zatekať. Takže vždy sa snažiť, aby ten pach vychádzal nad plochu šindla, aj medzi jednotlivými radmi. Nedokonalosti, čo sú väčšinou nejaké nerovnosti, hrče alebo nejaké vyštiepnutia, tak treba vždycky sledovať a takýto šindel buď vyradiť úplne, alebo ho odložiť na nejaké špecifické miesta, kde sú treba tie šindle viac prekryté, že tá poškodená časť sa ocitne bezpečne ukrytá pod ďalším radom. Prípadne, ak je treba ten šindel nejak naštiepený, tak sa dá potom ešte prestrúhať na ten kosák, na ten nárožný, prípadne ho zúžiť a upraviť, že nie je dobré takéto poškodené veci dávať na krytinu, lebo to je ako základ pre budúci problém. Životnosť šindlovej krytiny je taká veľmi diskutabilná vec, že naozaj veľmi záleží na tom, aký je šindel, ako je kvalitne vyrobený, kedy bola strecha zakrytá. Dneska je vďaka rôznym výberovým konaniam a obstarávaniam väčšinou sa stavby začínajú riešiť až na jeseň, ak šindlu sa dostanú úplne v závere roka, takže hmly, dažde, sneh sa pribíjajú šindle, čo je úplne zle.
Že šindel, aj keby bol niekoľko rokov perfektne vysušený, on v takomto počasí natiahne zo vzduchu vlhkosť a zapučí. A na jar zoschne a to je otázka niekoľko rokov a tá strecha zateká. Takže vlastne takéto veci, také nepochopenie materiálu a potrieb toho samotného materiálu alebo tej krytiny, tak spôsobujú to, že dneska šindel je braný ako krytina, ktorej ľudia veľmi výrazne nedôverujú. A životnosť od 15 do 25 rokov, povedzme pri neošetrenom šindli viacej ťažko. A pri rôznych chemických ochranách, buď šindle, ktoré sú natierané alebo nejak, povedzme, aj tlakovo impregnované ešte pred pokrytím strechy, tak tým sa tá životnosť dá dosť zvýšiť. Plus potom pravidelným ošetrovaním strechy, že trebárs zametenie, očistenie od nejakého machu, od prachu, ktorý tam napadá a opakované nátery nejakými chemickými prostriedkami životnosť výrazne zvýšia. Ale to, čo sa robilo v minulosti, údržba šindlových striech, tak to je niečo, čo dneska prakticky úplne vymizlo. A to bola údržba tým, že ako pri každom systéme, tak aj životnosť šindlovej strechy neudávajú najlepšie, ale tie najhoršie šindle, ktorých je v celej krytine niekoľko percent. A tie zhnijú, rozpadnú sa a dneska sa to rieši tak, že sa mení celá strecha, lebo začne zatekať. Ale v minulosti sa to riešilo tak, že práve tieto šindle sa nahrádzali. Bolo to tzv. Šifrovanie, lebo tá strecha, nie som si istý, ale mne to naozaj pripadá, ako keby tam bol nejaký kód, že je to vlastne stará tmavá strecha, v ktorej sú rôzne rozmiestnené nové žlté šindle svietiace. Ale vlastne toto šifrovanie nikdy sa nerobilo tým, že by sa nové šindle vkladali do krytiny, ale robilo sa to buď tým, že ten poškodený šindel sa len vytiahol klinec, prípadne ak nešiel, tak sa listom z pílky nad železo podpílil, vytiahol sa ten šindel von a obrátil sa a vsunul naspäť. Čo znamenalo, že strana, ktorá bola dovnútra a navrch, tak sa tým obrátením ocitla vonku. A takto obrátený šindel mal životnosť zase povedzme 6-7 rokov, kým celá krytina doslúžila, možno aj 10, možno viac. Prípadne sa robilo tak, že celé časti alebo prípadne aj celá krytina sa takto z obrátených šindlov prekrývala. Výsledok ako sumár informácií o tom, že čo so šindlom, aké sú výhody, nevýhody, je ten, že je to naozaj veľmi náročná, drahá a dá sa povedať nevýhodná krytina. Ale druhá vec je tá, že k tej ľudovej architektúre, a teda nielen k ľudovej architektúre, fakt k historickej architektúre ten šindel patrí a minimálne pri historických stavbách by svoje miesto mal mať. Treba tam vždy myslieť na to, že je to krytina, ktorá nie je bezúdržbová, takže ja sám už zastávam ten názor, že stavby, pri ktorých nie je predpoklad, že budú mať pravidelnú údržbu, takže do toho šindla radšej neísť. Že vždy musí byť zabezpečený aj manažment priebežnej údržby a hlavne kontroly. Ale keď je toto splnené, tak v tom prípade, tam, kde ten šindel sa hodí alebo historicky bol, tak na tých objektoch je vždy veľký prínos, keď aj v tej krajine, kde vlastne v rámci krajiny sú strechy najviac vnímanou časťou architektúry, hlavne historickej, tak keď je tam naozaj ten šindel s tou farbou, s tými líniami, ktoré vlastne ku kultúrnej krajine odjakživa patria.